Pripravený chat. Držte ma za ruku, ja sa budem báť ako ja mám teraz zimomriavky. Úplne zachovaný hrad na Spiši. Nám ľudia, čo písali z Kežmarku, tak hovorili, že zrovna o tej kľúčiarke. Teším sa. Dám to hlasnejšie, počkajte, musí to byť dokonalé všetko. Zmiešavač hlasitosti, tak toto dáme. No, tak to bude fajn. Hľadáme kľúčiarku. Pre Boha. Donesol som si mäsko? To by som dobrú chuť. Oni sú za čo platení? Podľa mňa, kto povie väčšiu pičovinu, tak ten dostane viac. Neviem, tyračík. Leky to, zahoj. Za reklamu na drogy. Tyrak, oni sú platení za reklamu na drogy. Bože môj. Ja vás zase nemôžem čítať, lebo mňa tu odjebe. Ticho. Počúvaj. Čo ti je? Pozri sa. To mal tak... Počúvaj, on nemal takúto vestu. Chalani, on má každú... Počúvaj. On má každú časť lepšiu a lepšiu vestu. Dívaj sa. Toto už ako fakt na úrovni. Ti vravím, že to nejakého vojaka normálne z Afganistánu, normálne čo má aj zol, pozri sa. Jebe, však on má len takúto taktickú. Kedy si má len takú čiernu, tie neprestrelnú vestu na duchov. Tak ale on si myslí, že možno vykutre nejakého ducha z druhej svetovej vojny a že ešte bude mať nejakú zbraň, vieš, bodák alebo tak, že ho pichne. Ťažko povedať, chlapci, je to také nevyspytateľné do piče. To reklamu poslal? Ale toto je taká zelená akási, že tu je zabalený celý. Bože môj, no poďme na to, poďme to vylúskať, nech nás jebne, poďme to vylúskať. Toto bude takzvaná namakaná časť. Zvuky. Smerujeme na hrad. Je to hrad, ktorý je ako jediný úplne zachovaný na... Áno. Smerujeme na Kežmarský hrad. Je to jediný úplne zachovaný hrad na Spiši a my sme strašne radi, že tam strávime celú noc. Dostali sme podnet na základe ľudí, ktorí tam pracujú, že teda majú pocit, že sa tam nachádza niečo paranormálne. Ideme tam a uvidíme, či niečo zachytíme. Hlas, tiež to je na počuť, dobre, dám to na fullku. Nebojte nič, ja som ITčkár, kľud. Postaram sa o vás. Tak. A už čo? Už to nedám hlasnejšie. Už je to asi najviac. Piču. Ešte v OBS-ku to dám hlasnejšie. Teraz vás vyjebe, ale teraz to bude zase moc na hlas. Možno. Dúfame, že áno, lebo tam budeme naozaj do neskorého rána. Skorého rána. Dobre? Stále to isté? Čo? To je čo za blbosť? Tak posledná vec, čo môžem spraviť, je toto. Je to počne normálne. Chalani, už to nemám kde hlasnejšie, fakt. Cvičíte uši. Máme rôzne miesta v tom hrade, ktoré Okay. naozaj dejú sa tu veci. Nevidíme to len my, ako zamestnanci, ktorí tu už stabilne niekoľko rokov pracujeme. Vidia to dokonca aj naše kolegyne, ktoré tu každý rok sa menia. My samozrejme nerozprávame dopredu, čo sa tu deje, ale potom tie zážitky, ktoré majú, tak vlastne sú úplne totožné s tými všetkými. Čiže oni úplne samostatne prídu s nejakým zážitkom, ktorý súvisí povedzme s predchádzajúcim rokom. Áno. Ako samozrejme ten taký blok, aby sa ľudia nesmiali, tak najprv je tam, že nerozprávajú o tom, ale potom začne jedna rozprávať, druhá rozprávať. Áno, ja som presne to isté zažila. Takže takto sa nám stále podarilo tie čriepky vyskladať, čo sa tu vlastne deje. A čo všetci, ako o čom hovoria? Všetci sa zhodli v tom, napríklad táto miestnosť je taká dosť kritická. Videli, jedna kolegyňa tu niekoľkokrát videla v tých miestach, kde sa prechádza cez tú ochozu do tejto miestnosti, videla nejakú čiernu siluetu. Dokonca aj zvieratá, ktoré majú naozaj, ako vieme, majú vyvinutý ten istý zmysel na také paranormálne javy, tak práve z tejto miestnosti, keď sa prechádza tej vedľajšej, tak nechcú. Majú strach. Majú strach, Irak. vieme, aj navštívili si dokonca, keď majú tých maličkých psychov v taškách, tak aj tie sa potom zježia a proste niečo tam cítia. Neviem čo. Dokonca aj náš správca, ktorý má tiež psa, tak tiež, keď tu boli naposledy, pred pár týždňami, tak tá istá situácia sa tu zopakovala. Proste ten pes
nechcel sa cez tú miestnosť prejsť. No a na to nadväzuje potom ďalšia miestnosť, ktorá je dole pod nami. A potom takisto rozprávali zhodne viaceré naše lektorky, že počuli tam po schodoch, že niektorí, aj keď vedeli, že už skupina, ani nikto z tej skupiny tam nemôže byť. Ako normálne kroky, čo? Normálne kroky počuli, dokonca dve kolegyne povedali, že počuli hlas ženy za sebou, nejaký šepot. Je to zakliatá kľúčiarka, ktorá je takým našim hradným maskotom. Dobre, ona bola zakliatá na základe čoho? Alebo jaká je tá legenda o nej, že teda... Legenda hovorí o tom, hradný pán, ktorý vlastne dosť dlho na hrade pobýval a na Kežmarskom hrade sa narodil. Keď utekal pred cisárskymi vojskami, tak sa ešte vrátil na Kežmarský hrad s tým, že vedel, že tu má ešte uložené nejaké poklady, tak si pre tie poklady prišiel. A vtedy zistil, že odrazu poklady tu nie sú. A hneď sa dovtipil, že ku tým pokladom mala prístup hradná kľúčiarka a tak sa traduje, že ju preklial, aby nikdy v živote nenašla pokory na zemi, aby tu stále chodila a blúdila po týchto hradných komnatách. Pri hradnej kaplnke počas 20. vojny posielali partizánov, ktorých tu pochytali v okolitých horách. Samozrejme boli tu väznení blízko hradu aj Židia, ktorí potom obliekli do koncentračných táborov. No a taký istý smutný osud stihol tých, ktorí tu boli väznení na hrade a postrieľali ich priamo v kaplnke. Tak údajne tá kaplnka bola aj týmto aktom znesvetená. Ona je vlastne taká, jak neoficiálna, ako by sa to povedalo, že není posvetená, hej? Nie je posvetená. Jednak bola zneúctená tým, ako aj naši historici písali, v hradnej kaplnke bola pochovaná matka Friedricha Tököliho, Maria Giuafi. Po potlačení povstania Tököliovcov, tak to zase vieme, že ako to všetko dopadlo, prišli na hrad cisárske vojska, hrobku otvorili, jej kosti aj v synovej trúbe vyniesli na radvoje hradu a tu údajne tam nedôstojne kone rozdúpali tie pozostatky. Čiže aj po smrti ešte dožičili nejaké tie oddiely. Babka je dealer, podľa mňa. Tam celého toho vysto nahoj. A ty radšej ďakujem za bytov? Pozriem to video, ale teraz idem na to. Potom. Ideme na to chat. No toto je tá miestnosť, ktorá skrýva ešte veľa tajomstiev, ktoré nie sú pribádané. Napríklad s určitosťou vieme, že za touto lomenou stenou sa ešte nachádza niečo. Logicky sme vo vstupnej veži, dole pod nami. V tej vstupnej veži, kedy si bol padací most, takže samozrejme musela tu byť nejaká hradná stráž, ktorá to všetko strážila. Niečo. A to schodište s najväčšou pravdepodobnosťou súvisí s tým, čo sa dialo dole. Ale tiež ste mali taký ten pocit, keď ste sem došli, že také napätie. Tu. A nie tam, kde sme boli pred chvíľou, ale tu. A možno pravdepodobne aj to, čo naše lektorky rozprávali, že počuli tie kroky. Tak to viedlo, tak ako sme my išli po tých schodoch drevených. Ako mám fakt aj teraz taký, neviem, taký druhý pocit, jak to opísať, že... Už má blbý pocit, že už to začína. Však keď už mu to šmakuje ty kokot, keď sa pred chvíľku vyválal normálne po pokryv v kokaine, tak čo jasné, že už to začína. Jasné, že už má zimomriavky, že už mu trpnú líca do piče. Púšťam to ďalej. On si jasné, že si jebol, však už má zimomriavky, pozri, tam mixuje, normálne tam klepe. Púšťam to, prestaň malý bú, aj ty si čo si jebol, prestaň. V tejto miestnosti. Takže ani hore, ale v tejto miestnosti. Hrad, Ty kokot. ktorý ešte skrýva tajomstvá. Noc plná otáznikov sa môže začať. Noc, ktorá odhalí, či legendárna kľúčiarka blúdi po Kežmarskom hrade. Čo ti jebe? Začíname vyšetrovanie. Jak to precítil? Máme všetko nadstavené, takže uvidíme, či sa nám niečo podarí nahrať. Ideme na to. Jak to precítil? Teraz vlastne idem sám do takých miestností, ktoré by mohli byť aspoň pre mňa sú strašne také kritické. Neviem, jak sa to svetlo zasína. Ale som tu sám. Vidíme, vyskúšame.
Je v tejto miestnosti niekto spolu so mňou? Dotkni sa tejto veci, ak si tu. Dotkni sa tohoto prístroja. Týrak, ďakujem za 100 bitov. Mám ďakujem za 100 bitov. Mám to vypnuté. Mám vypnuté alerty. Volá mi mom, dajte mi sekundu. Mami, ahoj. Ahoj. Prosím, kde som... Počkaj, ja som blbfek, ja som mal dnes prísť, že? Ja som idiot, som zabudol, mamina. Ja viem, tak pôjdem zajtra tam. No. Áno, tak to zajtra vybavíme. Áno, zajtra to vybavíme. No, to hej. Môže byť. Áno, prídem, určite. Neboj. Pozdravujem ťa, čet, mamina, samé srdiečka. Že oni si ma ešte pamätajú, no a? Že ako som chodila hore do izby a nadávala. No, pamätajú si ťa. Nič, drieme. A pohoda, no jasno, dobre, pohoda. Ty kokos, o druhej asi. Ja nič, ja som jedol včera celú noc a furt celý deň, tak som dneska aj mal vodu a bol som behať. No oni mali niečo, mali nejaké mäso so zemiakmi. Nie. To som nevedel, to vyskúšam. Tak to asi, to zajtra, hneď to zajtra vyskúšam. No. OK. Dobroš, pozriem to zajtra. OK. Jasné. Dobre, dohodnuté. Ahoj. OK, chat. Pozdravujem vás, mom. Že oni si ma ešte pamätajú? Dobre, púšam. A to akože prečo si toľko do sebe nespýta? Čo som? Že prečo si toho toľko včera pojedol sa nespýta? Nie, nespýtala, chvála Bohu. A no však povedal mi sa, lebo som bol hladný. A ja som tam mal dneska ísť. Ty kokos. Ale dobre ťa pozná, že dúfam, že o 11 už sa už preberieš. To neviem. Musím ísť zajtra sa tam čo si vybaviť. No nič, púšťam to. Chat. Klik. Výpalné. Hej. Výpalné zaplatiť musím ísť. Čakaj, zapnem si Spiritbox. Spiritbox! Ja sa volám Matej, ty si kto? A sme doma, chat. A už budú orby lietať, ty kokos. Pozri sa. Reprak z AliExpressu, no poďme na to. Nehanbi sa, prejav sa. My sme neprišli ti ubližiť ani ťa odtiaľto vyhnať. Chceme proste vedieť, kto si. Si tá zakliatá mníška, ktorá tu chodí? No, strašne, zimom mňa na to. Vieš sa ma dotknúť? Vedel by si sa nejako prejaviť? Ale mal zimomriavky, chat. Prídi, dotkni sa ma.
Ja sa volám Matej. A prišiel som v dobro. Prišli sme sa s vami nejak spojiť. Nejak nadviazať kontakt. Vedel by si sa dotknúť tej čiernej vecičky tam? Stačí len prstom. Bol by som rád, keby si mi dala nejaké znamenie. To už je moc tohle? No. Ja som není nepriateľ. Ja sa chcem s tebou porozprávať. Nájsť spoločnú reč. Že tam niekto prehltol si kokot plnú hubu slín a hneď zvuk. No a hneď zvuk. To si dačo počul. Nie, tak také, že... Kľúčiarka. Hľadám tú, ktorú obvinili z toho, že ukradla tie peniaze. Hľadám tú povestnú čiernu pani tohto hradu. Takže rasista. Boh má strašne zimomrievky. Zas? Ani sa nepýtaj na getting. To nedopadol. Teraz sa vlastne nachádzame na mieste, kde za druhej svetovej vojny strieľali Židov a bolo to vlastne v týchto priestoroch, pretože sa hovorí tak, že vlastne oni z tohto priestoru nemali kam uniknúť a jednoducho tu sú vlastne mená tých ľudí, ktorí postrieľali. Dobrý večer. Priatelia. Mali ste tu strašný osud. Tu nastal váš koniec. Verím tomu, že už máte svoj kľud. A že nič vás už netrápi. To, čo sa vám tu stalo, bola strašná vec. Tí, ktorí vám to robili, boli chorí ľudia. Chceli by sme vás týmto osloviť. My nie sme zlí, Čo ti? my vám nechceme ubližiť. Ja by som sa tam smiel jak kokot. Keby tam toto vyprávali, aby som tam My sa odpadol chceme s vami porozprávať. od smiechu. My nie sme zlí.
Tam prišiel zaspievať. Priatelia, mali ste tu strašný osud. Tu nastal váš koniec. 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 Čo? Jeblo mu? Musím za detkom, či čo? To je úlet ako... Toto je za čo? Vrajte, kde iný končia, tam ostatní Čo začínajú. ti jebe, no? Pane Bože, čo tam... Bože, čo tam bolo? Musím za detkom. Bado, ďakujem za darovaný sap pre Czech Cloud 2 mesáce. Vítaj späť a Bado, ďakujem za ten darovaný sap. Pane Bože. Priatelia, mali ste tu strašný osud. Tu nastal váš koniec. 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 Skoj to, piče, Čo toto išiel za není... babkou? Toto není možné, ty koko. Toto fakt není možné. Babka ešte žila. A že nič vás už netrápi. Babka išla po ňom. To, čo sa vám tu stalo, bola strašná vec. Rytino, ahoj. Tí, ktorí vám to robili, boli chorí ľudia. Ty koko. Dobrý večer. Nachádza sa niekto spolu s nami v tejto miestnosti? Už by sme sa radi s niekým zoznámili. Radi by sme už niekoho počuli. Hľadáme kľúčiarku. Tú mníšku, ktorá bola prekliatá. Tá, ktorá tu má prúdiť po celý čas. Alebo niekto iný. Povedz nám tvoje meno. Ja sa volám Matej. Nie je to také ťažké odpovedať mi do tejto veci. Ja som prišiel za tebou až z Pressburgu. A viem, že si tu. Viem, že ťa tu nájdem. Ja potrebujem vedieť, že kde. Ukáž sa nám, keď môžeš. Povedz nám niečo o sebe. Niečo také, z čoho budem mať strach. Jaký je to hrad? No, ja neviem, bro.
Ja neviem. Ja som normálne zabudol, keď toto vidím. Že tu bude zase mávať. Taká postavička. Toto je zase čo? To majú nový prístroj? To je jeba. Aha. Tam je nejaká bábka, nie? Ešte tu je nejaká bábka vzadu. Teraz ako pekne vykreslilo. Zaujímavé. Zajímavé. Čo je na tom zajímavé? Neviem, čo sa... Nachádza sa tu s Neviem. niekto v tejto miestnosti? Digestorník za dve. Viete vydať prosím nejaký zvuk alebo s nami inak komunikovať? Digestor, ty si bob. Digestor napísal, že potiahni to s nami ešte dôchodku, aspoň také 2-3 roky ešte. Digestor, prestaň, mám 27, bratku, takže ďakujem za to. Nazer, ahoj. Je vaše meno Alexander? Viete o tom, že ste mŕtvi? No tak berem späť. Jemu to ešte nezašlapalo, ale ona už je riadne v piči. Ona už je riadne v piči. Viete o tom, že ste mŕtvi? Nie. Kokot, keby im to neprišla povedať, tak ti jebe. Oni sú furt v tom, že oni sú živí vlastne. Ešte, že tam prišla. Boha, to je záchranca. To je záchranca. Táto žena, to je... Proste baška. To je Baška toto? Je Nie. vaše meno Alexander? To je, neviem, jak sa volá tá druhá. Viete o tom, že ste mŕtvi? Hanka. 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 Haničko. Viete o tom, že ste mŕtvi? Hanka to prehnala, no chalani, to je vidieť. Hanka to prejebala. Ste pyšní na svoje dielo? Na to, čo ste dokázal? Nachádza sa tu s nami niekto v tejto miestnosti? Viete vydať prosím nejaký zvuk alebo s nami inak komunikovať? Venciček, ďakujem za 13 mesiacov, bratu. Je vaše meno Alexander? Venc, ďakujem. Viete o tom, že ste mŕtvi? Čo ti jebe, to je otázka všetkých otázok. Viete o tom, že ste mŕtvi? Zaselovci duchu, Venc, počúvaj to, im to prepína úplne. Šmianej Pestrým, ďakujem za 100 bitov. Hanke, dobre jebe na tú hlavu šišatu. Ďakujem za 100 bitov. Nie, tu niekto tu toto je... Moment. Niekto tu sedel? To sú v Niekto tu kostole? práve sedel. Pozri, ako si umrevky. Áno, len škoda, že sme to nenatočili. Alebo myslíš, že to natáča? Aj obrazok? To je ale smola, že to nenatočili, že? Niekto tam sedel, čet. Viem. V kostole sa bol pomodliť duch, viete? Moc zhrešil, moc veľa ľudí nalakal, tak išiel sa vyspovedať, že prepáč,
Tento týždeň to bolo fakt nabité, dneska som postrašil 3 deti, teda tento týždeň som postrašil 3 deti, 12 dospelých, no. Dúfam, že áno. Ale už tam nesedí, keď sme ho vyrušili. To Dobre, je sedíš nepríjemné. tam zatiaľ sama. Asi si ich pod sebou. Milášek, čau. Môžeš si prosím ťa sadnúť znovu k Hanke? Tak ako si sedel, prosím ťa, sadni si k Hanke, aby som ťa mohla vidieť. Alebo si sadol niekde inde? Kde sedíš? Videli sme ťa. Chceš, aby sme odtiaľto odišli? Alebo máme ešte počkať? Vadíme ti tu? Alebo nám poď povedať, prečo ostávaš na tomto mieste? Áno, áno. Nebuď zafúkalo. Fakt? Cítili ste chlad? No to sme to zima. Si tu pri nás? Si tu pri nás? Aj, Orb, chat, je to tam? Bola stávka s Orbom, či nebola stávka s Orbom? Neviem, aká je teraz stávka. Ale chlapci sú tu Orby, pozrite sa, už to tu lieta do píče. Opatrne, opatrne. Si tu pri nás? Si tu pri nás? Že Orb. Tak vlastne oni sú niekde v hrade, ty kokot nejakom, kde sa nevysávalo ty kokot 200 rokov. Je tam prach. Ten prach sa prišiel ukázať normálne pred kameru a to je prosím pekne Orb chat. Jako ja neviem, čo to je pre nich Orb, ale podľa nich je to niečo nadprirodzené. Proste Orb, rozumieš. Matúš, ďakujem za to, ako nevieš, či by som si mohol predlžiť sap o deň skôr. Matúš, neviem ti to povedať, bratu. To ti neviem povedať. Ďakujem za stabitov. To neviem, či ide. Pokiaľ máš sap, tak myslím, že nejde predlžiť. On ti musí zmiznúť asi. Asi, neviem. Si tu pri nás? Si tu pri nás? Teraz cítim trošku. Čo? Že teraz cítim trošku. Ale mohol kúkať, no. Ak chceš, aby sme odtiaľto odišli, tak sprav nejaký hlasitý zvuk a my hneď odídeme. Kľud. Alebo nám to povedz sem. Do tohto, čo držím v rukách. Duforx, ďakujem za 13 mesiacov, bratu. Mám sa nás pomerí. Jak ty? Po anglicky. No ty. Po maďarsky. Idete si niekto sadnúť? Idete sa pomodliť? Pane Bože. Áno, stále koziem. Sedíte za mnou? Ty kokos, to čo bolo? Viete ísť sem ku mne, prosím? Ja tu nechcem sedieť sama. Nesedíš. To je fajn. Koľko ich vedľa sa mňa sedí? Selo, čau. Luky, čau. Nikto? Momentálne nie. Takže ľudia, akurát sme v kaplnke. Ostali sme tu s Hankou úplne samé. Máme zo sebou aj Kinect. Neviem, či sa nám podarí niečo na ňo nahrať. A niečo tam je, ale máme pocit, že to nahráva asi roh. Jak je ten melmeter? Pravdepodobne vybíja sa baterka ináč. To je skvelé. A pravdepodobne mám niečo vedľa seba podľa Kinectu. Tu máme Hanku.
Takže sme tu teraz len my dve. Ideme sa pokúsiť niečo natočiť. Čo je? Áno, vidím, je tu toho viacej. Vidíte to? Už to ide preč. Neodchádzajte. Dobre, ľudia, snažíme sa teraz zistiť, že tie postavy, ktoré sme videli, či to je... No není. Lebo doteraz to tam nebolo. A teraz to tam... Teraz. Jak tam vzdychala, ty kokot? Máme proste na Kinecte, máme postavy a nevieme teraz, že či to je... Neviem. Ale teraz to tam... Ale máš to tam, keď to otočíš. Áno, lenže doteraz som takto prechádzala. Aha. Už by ich A chytalo. už to tam není. Počkaj, môžete sa... Aha, ale zase to Ste tu funguje. s nami? Ja vám to otočím a ukážem, čo vlastne sa nám podarilo zaznamenať. Sekunda. Ťažký, nebo to prása. Pozrite sa. Môžete sa nám prosím ukázať? Ak ste tu, ukážte sa prosím na... Neviem. Ale Ale vyvíja to sa by, baterka. to by aj všetky trione bralo. A bere to hociak. Tak si tam idem sadnúť. Chod si tam sadnúť. Tu je, dobre, televizor. Ste si dali špekulanta, ale neviem, podľa mňa niečo silnejšie. Špekulant podľa mňa toto by nespravil, toto by nespôsobil. Tam je niečo silnejšie isto. Tam tak pol kila hríbov si dal každý. Znamenal? Extázu. No. Tam sú hríby určite. Aj niekoho iného? Lisohlávečky. Takže mám tu niekoho. Už je na lode. 3 postavy. Takže mám tu niekoho. Už je na lode. 3 postavy. Takže mám tu niekoho. Už je na lode. 3 postavy. Takže pravde... To ste počuli nejaký ženský hlas tam, nejaké ja? Jebe im, to počúvaj toto. Sadnúť. Ten strihač si tiež dobre ňufák, akože ponorili si to do niečoho. Chod si tam sadnúť. Tu je, dobre, televizor. Mňa to zaznamenal? Áno, vidím ťa. Aj niekoho iného? Na práve. Takže mám tu niekoho. Už je na lode. 3 postavy. Takže mám tu niekoho. Už je na lode. 3 postavy. Takže mám tu niekoho. Už je na lode. 3 postavy. Takže pravdepodobne... Nie, 3 s tebou, teraz 2. Fidorko, ahoj. Kde sú? Toto som odpadol, čo? Po tvojej Ľavej ruke, že? ľavej ruke, áno. Môžete prosím do mňa šťuchnúť? Jasné. Vytrtkáte tam hneď. Napoleon. A vôbec sa nám neukáže. Chceli by sme vedieť, kto je tu dole. Môžete prosím do mňa štuchnúť? Tak, mali by ste ho štuchnúť na Facebooku, no. Asi hej. Ako sa voláš? Jak sa to? Nejde? Čo sa... No poď, predstav sa. Ja sa volám Matej. Čo je tá skriňa hra dosť dlho? No ale zasa hrala dlho. Čo je tá skriňa hra dosť dlho? No ale zasa, Čo je tá skriňa hra dosť dlho? 2 orby už, že? Už máme 2. No ale zasa, Čo je tá skriňa hra dosť dlho? Kde tam je orb? zasa hrala dlho. No je tam orbujak najebaný, rozumieš? Ale kde je tam orb? Ja neviem, Kevin. Vyplatím stavku, alebo jak? Jasné, vyplať určite, že už sú tam 2 orby. No, dobre. 2 orby chlapci, to nič, to GG. Jednotky vyhrali. Orby sú tam. Živí tebe, Saška? Však ty si stala? Stojíme, ona Fakt? ona ani není vzornou. Fakt, že teraz sa to pustilo sa. A hneď to ale prestal. A takisto to bolo aj keď sme odtiaľ vychádzali, tak to Aha. Aha, hej.
Bez nejakého pohybu sa to pustilo? Hľadáme kľúčiarku, kde ju nájdeme? Ten tam zaspustil vodopády, ty kokot, normálne. Koľko vás tu je? Povedz mi počet. Tvoje kosti? Aké je tvoje ctené meno? Prosím. Daj nám nejaké znamenie o tom, že si tu. Buchni niečím, alebo povedz niečo do tohoto prístroja. V mene Boha ťa prosím, aby si mi dal znamenie. Žil si tu počas druhej svetovej vojny? Keby pochádzaš? Chcel by som ťa poprosiť, keby si nám povedal tvoje meno. Ja sa predstavím, ja som Matej. Oni by sa mali predstavovať aj tak, že ja som Matej a pred týmto natáčaním som si dal toľko a toľko gramov lisohlávok a tak mali by všetci vymenovať, že koľko si čoho dali. Tá časť by nemala 43 minút, ale ty koľko tak hodinu 43 minút. Kým by všetci vymenovali, že čo si tam najebali, chlapci. A som ten, čo má rád fet. ktorý sa chce s tebou spojiť. Píče, skoro. Chcem, aby si ma udrel. Aby si ma poškrabal. Alebo mi niečo povedz. Povedz mi, koľko vás tu je. Môžete sa nám predstaviť? Musíte hlasnejšie hovoriť. Prístupte bližšie k nám. Predstav sa nám. A my sa potom predstavíme. Dáška?
No, niečo to si... Baška? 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 Vieš nám povedať, Oni ako hen toho počuli Baška. koľko sa tu nachádzame? Viete o tom, že ste mŕtvi? Eta je mimo úplne čet. Počúvaj. Ona to prejebala. Ju tam nemali dávať do tejto časti, ty kokot. Ju mali v aute zamknúť a to auto ešte do pivnice zaparkovať a tam ju mali nechať. Však si kokot. Toto prejebala moc. Čo to? Ona je vybavená. Viete o tom, že ste mŕtvi? Musíte tam hovoriť, kde sa to je hlasnejšie? Prosím ťa, buchni s niečím. Alebo zapni tú našu zvonkovú. Čo? Alebo sa dotkni tejto veci, čo mám v ruke. Zabil si tu niekoho v dávnych časoch? Zabili tu teba? Ja sa niečo snažím povedať, no? Ja počujem len ženu aj chlapa. Ja počujem aj ženu, aj chlapa zajebala. Však ty kokot, ale ona teraz počuje aj svetlo, rozumieš? Že v tomto stave ty kokot vidí zvuky, počuje svetlo a jasné, že počuje aj ženu, aj chlapa. Teraz, keď je úplne... Ja sa niečo snažím povedať, no? Ja počujem len ženu aj chlapa. No jasne. Tá počuje. Hanka je na čo? Prišli sme sa zoznámiť. Chcú zastrúdať s tými kočami. Malibu, kľud. Ale preplotí. Prestaň. Počkaj, lebo ťa Baška zoberie do piče a prestaň. Prestaň. Haló? Haló, haló? Poďte si sa k nám sádu na schody. Musíte sa snažiť silnejšie. Tu tým dverám zatvoriť tie dvere nejde nikto? Tu dom Maďarom? Nebudú to men? Nebudú? Hej, v pohode, ja tiež nebudú. Sprechuj si Deutsch. Ďalej po rusky. Po slovensky. Po východňarsky. Poľsko. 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 Čo buchlo? Ty si to nikdy nepočuli? Áno. Počuli si to? Poľ, niečo. Čo si kokot, to je... To je čím ďalej, tým horšie. Áno, jedna.
A tu dole čo je? No poď si toto sadnúť a porozprávaj nám niečo. Je, keby pred stolom stále niečo. Bohe, čo to... Tu s niečím, s ňou vypnúť. Máte tam ešte niečo? Hej? Pod stolom. Pod stolom? Stupčo? Pod stolom? Stupčo? Pod stolom? Stupčo? Pod stolom? Stupčo? Veď sme to my? No, si tam aj ty a potom ešte niečo. Ale Hanka to není. Hanku to nebere vôbec. Oproti by som povedal. Tak to tuto, no. Priamo oproti tebe. Hej, hej. Nie. Nie, to je zrkadlo, zle to otočené. No. Tuto. Tam. To bol vykrik. Takže kde si? Dôvod ten balónik na zem. Bol si majiteľom tohto hradu, staviteľom. Služobníkom. Si žena alebo muž? Poznám svoj vek. Koľko si sa dožil. Kde si pochovaný, pochovaná. Vieš o tom, že si mŕtvý? Čo zás, pane Bože? Vieš o tom, že si mŕtvý? Hanka má riadny triceps, kamoško, ale Hanka má riadne naložené. Hanka to aj prehnala dosť. Akože s drogami si teraz v tejto časti si fakt musela riadne dať. Kubák, ďakujem za 20 bitov. Maťo, idem radšej na špekulanta, tak sa maj, bratu už stav. Ďakujem za bitov a Bzum ďakujem za bitov. Na tom kompe má čas 15.08, ale je tam tma jak piči. Kde si pochovaný, pochovaná. Vieš o tom, že si mŕtvý? Vyčisti si tvár. Áno. Dúfam, že sa vám epizóda páčila. Tomu ver, vždy sa nám páči epizóda. Ste videli, čo ste chceli vidieť, zažili ste, čo ste chceli zažiť. Ďakujeme vám, že ste strávili s nami čas pri tejto epizódke, že ste si Kežmar pozreli od dola až hore. Tak ako aj my sme si to prešli od dola až hore. Tak. Čiže sme strašne... Daj tam like, mám! Hanka je úplne KO, Vaška je úplne KO, Peťo je KO. Takže... Všetci sú KO, že koľko bovie z čoho. Priatelia. Podľa mňa tam jebu tak krokodíla, chlapci. Fakt, to musí byť aká silnejšia droga. Dobrú noc vám prajeme. Majte sa fajn a vidíme sa na ďalšej akcii. Čaute. No, to bolo na úrovni. Ale teraz by som vám pustil čosi ja. Chlapci. Teraz by som vám kurva pustil čosi ja. Ale my už sme to videli, ale hento je iná časť taká. Toto. Kevin, tieto drž gžesle. Extrémne drž gžesle. Chat. Toto. Kurva, videli sme to? Podľa mňa sme to nevideli. Toto sme videli, Kevin. Túto časť sme videli. No daj, pust to a poviem ti. Podľa mňa sme to nevideli. Tam... Očiel do sklenice. Ja ti poviem, že som to videl. Niektoré veci z tých, čo tam boli, som si pamätal, ale fakt pár. A niektoré jebe ti. Chalani, ale toto vás odjebe. Kto toto nevidel, tak to počúvaj. Ja som to včera pozeral. Viem, že je tam jedna časť taká, kedy tam tá tetka sedí na vecku a to tam nemôžem pustiť. Pozriem si, ktorý čas to prehodím preč. Nebola aj tam jedna, ktorá varí v myčke. Kokot, ich tu bolo strašne veľa. Ja musím pozrieť, kde je tá časť, čo sedela na vecku a povedala, že ona proste, keď sa posere, tak ona nič. Ona proste zdvihne trenky hore. Skoro ma vyjebalo. Hej, tu je to. Od 8 minúty to musím preskočiť na 9.15. Úplne v kľude. Od 8 minúty na 9.15 to musím preskočiť, chlapci. A bude to dobré. A toto je čo? Nejdříve se koupe můj muž, pak já, po mně Bev a Rony. No ja to nechám radšej odtiaľto. Jen tak trochu ošplouknout. Vypni to, Patriku.
Tu vás jemne, ale čo, tu vás fakt jemne. Na 8 minútu musím dať pozor. Jasne. To sú proste ľudia, ktorí sú šetriči ako kokot. No videli sme to, ale... Kevin,